jeden to poďte ukladať. Hotovo! Tak, a záhrada je dokončená a prajeme rodinke, aby si to tu naozaj užila. Keďže sa pomaly blížime do finále, tak bolo by dobré si zopakovať nejaké veci. Takže naša záhrada vyzerala takto. A naša záhrada teraz vyzerá takto. A ideme domov teraz? Nie. Nie, domov. Kde by si ešte chcela ísť? Ešte na záhradku. Ešte na záhradku? Wow. Milá rodinka, dúfam, že sa vám váš výlet páčil. Ale skutočné prekvapenie prichádza až teraz. Takže ráčte vstúpiť do vašej novej záhrady. Novej? Nová záhrada. To je... Tak, to je paráda. Super. To je krása. Trávník, krása. Vládu, poďme pomáš. My máme novú záhradu. To je úplne, že... No, sen, totálny sen. Hlavne super, že to teraz je taký priestor pre deti doslova. To už máme kam chodiť. Čo to teraz nebol. Počúvaj. No a teraz teda ešte jedno prekvapenie, ak dovolíte. O tú záhradu sme sa postarali my zo 7. neba spolu s mojimi kolegami z Jojky, s chalanmi z novej záhrady. Ale viete, kto tu s nami celé 2 dni makal, aby sme to všetko stihli? No tak boli to títo ľudia, ktorí práve prichádzajú. Prekvapenie! Čau, moja. Máme vás veľmi radi a dúfam, že viete, že kedykoľvek sa môžete na nás obrátiť s pomocou a keď to len trošku bude v našich silách, tak vám veľmi radi pomôžeme. Ale buďte si istí, že tu ste kedykoľvek vítaní teraz u nás. A nie, že môžete, ale musíte, hej, a nech si to deti proste užívajú a budeme si to užívať s vami. A my vám za to neskutočne ďakujeme. I'll be right here when your world starts.